jeden pozemok, lebo dvaja. Veď to je tam pozemkov na zemi 45 ďalších, dovolíte na chvíľočku, aj my budeme hovoriť. Viem asi, o čo vám ide, ale jedno si musíte uvedomiť, že tento systém zástavby rieši aj váš finančný problém. Lebo váš pozemok, keď to veľmi hrubo poviem, stojí možno teraz 100 korún, ale v tomto vyjadrení a v tomto záujme verejnosti a mesta bude stáť o 10 krát viac. Ale prosím vás pekne, ja som si to na to kúpila, že potrebujem si tam postaviť, že tam chcem bývať, alebo treba z chatu si tam chcem postaviť, ne, aby som ja na nejaký hotel, ne? toto uvoľňovala. V žiadnom prípade ste nemohli dostať od nikoho informáciu, že si tam budete môcť postaviť chatu. Ani rodinný domček. Táto lokalita bola vymedzená, mala stavebný uzáver a v žiadnom prípade nikto vám nemohol dať takúto informáciu. Prosím vás pekne, ja vám príležitostne na mestskú radu prinesiem tu jeden článok a tam sa prečítate, ja parížne prikreslím to aj fotil, že teda akým spôsobom vlastníci pozemkov môžu stavať. A tam je to presne vypísané, že stačí len oznámenie podať. A nie, že takto, jak ste predhotovú, veď tu sa roky na to pracovalo, peniaze z Európskej únie na to išli. Tam sa nejedná. Ďakujeme pekne, lebo myslím, že zdržujeme aj ďalších. My sa snažíme vám to vysvetliť, že to riešenie tohoto územia aj predstaviť teda všetkým je najpriateľnejšie takýmto spôsobom, tým, že územný plán ho vyčlenil v roku 2003 už na túto funkciu, nemohol vám nikto na úrovni mesta sľubovať iné, áno. Ale prosím vás pani, žiadali ste nás pripomienkovať v 2002 roku územný plán, my sme to urobili a vy ste na to nereagovali. Absolútne. Je tam 40 vlastníkov, ktorí v 2002 roku reagovali na naše požiadavky. Opakujem, pokiaľ máte pocit, že vám nebolo vyhovené alebo nejakým spôsobom, môžete pripomienkovať tento podrobný územný plán. Áno, nech sa páči. Není problém.